Čaute, dneska vítam môjho nového videa. Dneska tu budeme hrať Pets Go. Prepáčte, že som z Pets Go vtedy nenahrával videa, ale teraz mám zlobený malíček, takže som nemohol ani tak moc dobre a tak proste na začať časť toho videa. Tak dneska vám tu dám takú náhradu. Dneska tu budeme proste hrať Pets Go. Budeme možno aj volať kúpiť do Training Plazy. A keď sa vám toto video bude páčiť, tak dajte like, odber, komentár a zdieľajte kamarádom, aby sa toto video dostalo k viacej ľuďom a malo viacej zhliadnutí a tak, viete? Takže budeme mali začať ako prvé. Áno. By som vám chcel ukázať mojich petov. Mám 4 hugeov, týchto dominusov. Tí asi idem dať teraz do Training Plazy. Tí sa budú asi kupovať dosť. Keďže to sú... Mne ukazovalo, že je to... Že majú repku bilión. Proste... Jednaku biliónu. Jednaku 1 biliónu. Tak, ideme to. Takže, koľko stojí ten Dominus? Musím to predať. Tak dáme tohoto. Koľko stojí? 48, tak. 148. Ne. 148k. 148 tisíc. Keď mi budú písať, že to dávam za ceny, tak mi budete písať, tak dávam také ceny, že koľko ja mi to tam ukáže. Niekedy zaokrúhlim, niekedy nechám pôvodnú cenu, viete? Ja som furt na tom istom serveri, vlastne. Áno, som. Ja som tam už povedal, že the Magna Scrolls didn't even buy people doesn't buy. Ja som zasekol, to mi proste niečo dobré nakúpu, ale veľa tých ľudí strašne toto, tých drahých, tak idem si upgradeom zvláštno. Som chcel dať, že všetky upgradey v T-Wing. Takže... Stal ma to bilión. Teraz to som mohol... Nemáme tam miliónových žiadnych. Máme teraz Golden Dice.
to šokomáty, budeme čekat. Teraz si zrušíme rolovanie. Ako chcete, že spravíme. Tak dáme si ten God Potion. Tak. Install ako si dáme veľa. Tu máme mega veľa. Nie to máme mať tú Mythic Diceku. Takže ježiš, to bolo na nič. Mám jedno, to som dal teraz do Trading Plazy. Takže. Čo môžeme teraz? Ja viem. Teraz som spravil jednu takú vec, ktorú robím vždycky, ak idem do toho veľkého Titanic Vaultu. Ukážem vám to. To si dávam vždycky najviac. Jo, tu jak ľudia videli ste to, jak som vyskočil? To bolo čo? Hacker scrolly na nič. Byť oni tak. Inak prepáčte potom, že to budem mať pustené nejaké videá na tablete, že ja vtedy ešte počúvam, viete, pretože jak hrám, tak ešte počúvam. Viete, tak potom prepáčte. Že vás to bude rušiť. No to bude divne znieť. Dobré veci mi padajú inak, že ľudia. Čo bolo? Čo bolo? Čo sa stalo? To čo bolo? Ľudia, to čo bolo? Diváci? Vysvetlite to, čo sa stalo. Mňa to proste portlo úplne do inej do úplne rúmky, do inej, ktorú som spravil. Ktorú som už odlockpikoval, to je divné. Že ste to aj vy videli. Napíšte mi do komentáru, že čo to mohlo byť.
inak keď sa budete pýtať, že kedy bude Brawl Stars, tak Brawl Stars bude až vtedy, keď už nebudem mať zlomený maliček. Pretože tá dlhá je dosť otravná, že mi bráni normálne hrať Bravo. Viete? Prepáčte za to, ľudia. Huge. 8. Huge. Huge. Dragon. To není. On sa dostal do tej rumky a ide, že by som to odopikoval, ale tá trúla sa tam nespavila, to čo bolo. Dobre, napijem sa. Takže, čo ideme robiť teraz? Ľudia, toto už bude pre dnešné video všetko. Keď si budete chcieť predať ďalšie video, tak napíšte do komentárov. Ja to dneska končím, takže